Markus, aké je toto písmenko? Tu sa pozri. Markus, aké je toto písmenko? Čo? Aké je to? Ako sa volá? Čo? Dobre. Aké je toto písmenko? E. Dobre. Aké je toto písmenko? Bo. Výborne. Aké je toto písmenko? Bo. Aké je toto písmenko? A. Dobre. Aké je toto písmenko? I. Aké je toto? Toto. Do. Výborne. Aké je toto písmenko? Io. Toto. Čo. Nie. Ako sa volá toto? Čo. S. Čo. Aké je toto písmenko? Bo. Dobre. Aké je toto?